Želáme vám príjemné popoludnie zo Žitavan, obce susediacej so Zlatými Moravcami. Stretnutie si tu dali autokrosári, súťažiaci v seriáli Majstrovstiev Európy v triede do 1600 kubíkov. Pravda, budeme tu vidieť aj pretekárov v tej najvyššej kubatúre do 3500 kubíkov. Ale najskôr sa venujme kubatúre do 1600 kubických centimetrov, pretože tu ide o body do seriálu Majstrovstiev Európy. Je to 6. podujatie tohto seriálu. V tejto kubatúre predchádzajúce boli prvé v talianskom Vittorio Veneto, ďalej vo švajčiarskom Bure, v nemeckom Zélove, ďalej to boli dvoje podujatia v Čechách, v Novej Pake a v Dobžanoch. No a teraz je to 6. podujatie tu v Žitavanoch. Pokiaľ ide o priebežné poradie v seriáli Majstrovstiev Európy, tam si jasne najlepšie počína Peter Mike z Nemecka, na druhom mieste zaostáva o 27 bodov Thorsten Schubert, takisto z Nemecka. Nasledujú českí pretekári Peter Bartášek a Marek Kalenský. Pokiaľ ide o slovenskú účasť v seriáli Majstrovstiev Európy, máme v tejto kubatúre jedného jediného pretekára, ktorý štartoval na prvých pretekoch, Anton Lacko. Získal 9 bodov a v priebežnom poradí je na 19. mieste, ale čo je podstatné, v dnešných doterajších kvalifikačných jazdách si vyjazdil účasť v A finále. O chvíľu sa zoradia vozidlá na štart B finále. Predpoludním a bezprostredne po poludní boli tu kvalifikácie v 3 sériách, z nich si účasť v 10-člennom finále vybojovali najskôr 8 jazdci, a to Čech Peter Bartášek, Nemci Peter Mike, ďalej Jörg Lessing, Ukrajinec Avalian, ďalší Nemec Schubert, náš slovenský reprezentant Anton Lacko, ďalší Ukrajinec Sergej Kovalčuk a český pretekár Jaroslav Jurenka. To sú 8 pretekári a do finálovej desiatky si majú možnosť vybojovať ešte 2 miesta pretekári z B finále, ktoré sa začne o niekoľko minút. Povedzme si najskôr teraz, keď je zatiaľ ticho pred búrkou, niečo o trati, ktorá je dlhá 900 metrov a šírka bežne okolo 12 metrov. Mojím partnerom pri mikrofóne tu na komentátorskom stanovišti je Miroslav Absolon, obyvateľ Žitavan, rozhodca a komisár, ktorý ale dnes má funkciu tu pri našom mikrofóne. Takže čím je zaujímavá táto trať v Žitavanoch? Dobrý deň. No, táto trať v Žitavanoch spĺňa všetky európske parametre, ktoré sa kladú. Je bezpečná, je rýchla, umožňuje predbiehanie na celej svojej šírke, dĺžke. Najvyššie miesto je 12 metrov, čo je zďaleka vyhovuje európskym predpisom. Tu ale vidíme na príklade, ako rozhodcovia na štarte komisári šliapu blato. Je to vlastne tehliarská hlina, ťažký íl. Je to náročná trať pre pretekárov, nie? No, mali sme možnosť v kvalifikačných jazdách vidieť, čo to blato narobí s autami. Pokiaľ sa nalepí na to auto, je to ťažké, mazlavé blato, takže majú tie auta čo niesť navyše. Zatiaľ ďakujem za tieto informácie. Pochopiteľne pridáme ďalšie, či už počas pretekov B finále tejto kubatúry do 1600 kubických centimetrov, alebo potom aj pri 3,5-kách, ako zvyknú vravieť autokrosári. Začína sa 15. vyvrcholenie žitavanských autokrosov. Áno, už 15. ročník tohto podujatia pripravujú žitavanskí zanietenci autokrosu. To vyvrcholenie predstavuje najskôr po už spomínaných kvalifikačných jazdách, najskôr B finále, do ktorého sa prebojovali s 32-kou Sergej Družinin z Ruska na Lade Samara. Mimochodom, v seriáli Majstrovstiev Európy je momentálne na 12. mieste. Som hovoril, že sa prebojovali, povedal by som skôr, že ostali v tej druhej desiatke, z ktorej majú možnosť si pretekári ešte vybojovať účasť v A finále. Tam sú 8 pretekári, ktorých už som spomínal, teda Bartášek, Mike, Lezing, Avalian, Schubert, náš Lacko, Kovalčuk a Jurenka.
No a tu napríklad s 8 je Václav Uher, ďalší český pretekár. S 90-kou Piotr Portigin z Ruska. Ten je v priebežnom poradí seriálu majstrovstiev Európy na 13. mieste. So 75-kou sa tam ocitol Sergej Kovalčuk z Ukrajiny. Mimochodom, Ukrajina tu má mimoriadne silné zastúpenie a ak autokrosy vznikli u nás alebo predtým v Čechách a preniesli sa aj na Slovensko, tak v posledných rokoch možno sledovať mimoriadny záujem ukrajinských, ruských, lotyšských pretekárov a aj pretekárov z Bieloruska. Zrejme tak ako predtým Škody v tom 1600 kubíkovom vydaní, tak v poslednom období najmä Lady a Vazy zaujali miesto na štartových čiarach autokrosov. S 94-kou je to Vladimír Romaščenko z Ruska, takisto jazdiaci na Lade Samara. S 8-čkou už spomínaný Václav Uher, tam vzadu so 6-kou Vladimír Sagan, Žilinčan, jazdiaci na Forde. Mimochodom v týchto finálových jazdách je to jediný Ford, jediný tento pretekár s Fordom. No a ostáva 10 sekúnd do zasvietenia červených signalizačných svetiel, ktoré už znamenajú prípravu na štart a po 5 sekundách už je tu aj štart a na najlepšiu pozíciu vyštartoval so 75-kou. Je to Kovalčuk, ktorý si po štarte hneď z prvej pozície vybojoval aj prvú pozíciu pred ostatnými pretekármi. Na druhej pozícii Portigin s 90-kou, ale už sa tam pred neho dostáva niekto druhý. Myslím, že je to s 32-kou Družinin. Teda rusko-ukrajinské zastúpenie vpredu na čele štartového pola. Áno, Peter Portigin už sa tam dostáva dokonca na prvú pozíciu, nie. Takže teraz máme možnosť takto si vysledovať tých najlepších pretekárov. Na prvom mieste Sergej Kovalčuk so 75-kou, Ukrajinec, jazdiaci UAZ. Na druhom mieste s 32-kou Družinin a na treťom mieste s 99-kou Viktor Čebotarev, ktorý je priebežne 9. v poradí majstrovstiev Európy. Tam sme sledovali stále vedúceho pretekára tejto jazdy B finále majstrovstiev Európy. Tu v Žitavanoch s 32-kou máme možnosť sledovať Sergeja Družinina. Vedúci pretekár Sergej Kovalčuk si utvoril dostatočný náskok pred ďalšími dvoma pretekármi a zdá sa, že už jeho pozícia ostane neohrozená. Hoci, pravda, do cieľa tejto B finálovej jazdy ostáva ešte 7 okruhov, ale jeho náskok zhruba 80-100 metrov naznačuje, že mal by túto príležitosť využiť. Tu nás sa uplatnilo presne to, čo sme hovorili, že jazdci si utvorili tú jednu koľaj a veľa záleží na štarte. Fakticky nie je možné predbiehanie, lebo ako náhle jazdec opustí tú vychodenú koľaj, stratí rýchlosť a nachádzajú sa v tom poradí, v akom prakticky odštartovali. Jedine technická chyba alebo jazdecká chyba môže rozhodnúť o poradí. Autokrosári sú zvyknutí na rôzne terény. V tomto prípade sa stretávajú, ako som už povedal, s hlinou, ťažkou tehliarskou, ilovitou zeminou, do ktorej celý týždeň pred samotnými pretekmi pršalo, dokonca ešte aj včera a v noci mrholilo. Takže tieto podmienky sú mimoriadne ťažké už aj v tréningu. Vo včerajších tréningových jazdách si to mohli pretekári vyskúšať, ale nakoniec si vyjazdili tú ideálnu stopu a kto sa v nej najlepšie zorientuje, ten má vlastne výhodu, pretože tie okrajové časti spôsobujú, že sa môžu pretekári zahrabať. Už aj v kvalifikačných jazdách sme videli u niektorých vynikajúcich jazdcov, že mali problémy, ale nakoniec vždy v tej druhej kvalifikačnej jazde si mohli tú predchádzajúcu chybu z predchádzajúcej jazdy napraviť. Sa pozeráme na súboj o druhé miesto, o druhé postupové miesto, s 32 stále Družinin a za ním Čebotarev. Teda súboj
Rusa Družinina, a tu je vedúci pretekár Sergej Kovalčuk z Ukrajiny, ktorý podľa priebežných výsledkov už bol zaradený do A finále, ale zrejme na poslednú chvíľu ešte po protestoch ho žíri zaradila do B finále a do A finále preradila Lotyša Vedejkisa. Takže vedúci pretekár tejto finálovej B jazdy Sergej Kovalčuk predbieha o kolo slovenského pretekára Viliama Varečku. Je to Nitran, ktorý jazdí vlastne už staručičký motor Škoda 1480. To je vlastne prototyp, ktorý vznikol pred 25-27 rokmi a stále sa udržiava v našich podmienkách, aj v českých podmienkách, hoci pravda už teraz moderný autokros si vyžaduje predovšetkým novšie stroje, preto sa presadzujú postupne Nemci, ale v tých silnejších kubatúrach Taliani a Francúzi, a tí dominujú najmä v tej najsilnejšej kubatúre. Tu sa pozeráme stále na vedúceho Ukrajinca Sergeja Kovalčuka. A boj o druhé postupové miesto do A finále stále pokračuje, stále ešte nie je rozhodnuté. Kovalčuk má výrazný odstup od svojich súperov a z 82 tu vidíme Petra Levkuša Košičana, ďalšieho slovenského pretekára, ktorý už boj o to postupové miesto do A finále zrejme dokončil. Vedúci pretekár Kovalčuk s náskokom zhruba 50 metrov pred prenasledovateľmi, ale svoju pozíciu zatiaľ si môže pokoj sledovať, a tam v pozadí je vyradený už aj Viliam Varečka. Áno, poprosím Miroslava Absolna, aby trochu hlasnejšie v tomto hluku rozprával, pretože predsa len autá, hoci sú dimenzované a majú meraný hluk do 100 decibelov, predsa len pri tých vrcholných výkonoch tú 100 decibelovú hranicu výrazne prevyšujú. Takže ako som hovoril, v tom B finále zostal už len jediný slovenský reprezentant na 7. alebo 8. mieste, čo je dosť vzadu, takže... Ale tiež to je auto, ktoré už do Európy nepatrí. Na Slovensku je to ešte také na B finále, ale to auto má už najlepšie roky za sebou. Tu vidíme Kovalčuka a tam je vyradený náš Viliam Varečka. Kovalčuk už ide do cieľa, teda je 9. finalistom, teda v A finále, ktoré bude nasledovať po súťaži kubatúry do 3,5 tisíca kubických centimetrov. Kovalčuk ide pomaly do cieľa, za ním teda sa bude ešte rozhodovať o to druhé miesto medzi Družininom, ktorý je zatiaľ predu, a ukrajinským pretekárom Čebotarevom. Takže na druhom mieste skončil Viktor Čebotarev a vybojoval si účasť A finále majstrovstiev Európy, teda 6. pretekov majstrovstiev Európy tu v Žitavanoch. Ak už hovoríme o doterajšom priebehu majstrovstiev Európy, hodno povedať, že Peter Mike, ktorý si dobre počína, suverene počína aj tu na v Žitavanoch, zatiaľ víťazil v 3 podujatiach seriálu majstrovstiev Európy. Vyhral v talianskom Vittorio Veneto, vyhral aj v oboch českých podujatiach, to znamená v Novej Pake a v Dobžanoch. Hoci autá sa už pomaly zoraďujú, tu si môžeme zopakovať ešte štart a najlepšiu pozíciu hneď po štarte z tej pravej strany popri zvodidlách si vypracoval Ukrajinec Sergej Kovalčuk. Vlastne od prvého okamihu si pozíciu držal až do cieľa. Na druhom mieste tam bol v tej chvíli ešte Sergej Družinin, ale o druhú pozíciu postupne prišiel, pretože ho predstihol Viktor Čebotarev.
Tu máme možnosť sa pozerať na to, ako jednotliví pretekári ešte pred dojazdom musia odstaviť stroje, pretože tie podliehajú ešte záverečnej kontrole žíry, či náhodou sa niečo na nich nezmenilo oproti technickej odovzdávke pred samotným podujatím. Takže týmto pohľadom sa končí pohľad na B finále majstrovstiev Európy a my sa zase presunieme na štart, kde budú štartovať súťažiaci v kubatúre do 3500 kubíkov.